1. októbra mal na Mestský úrad v Galante nastúpiť nový prednosta. Na túto pozíciu vypísal v septembri primátor mesta výberové konanie. Zo 4 prihlásených uchádzačov však nevyhovoval ani jeden. Dokedy bude teda stolička prednostu prázdna? Ako sme vás už informovali, v mesiaci september bolo vyhlásené výberové konanie na post prednostu Mestského úradu. To bude niečo podobné ako v prípade zástupcu prednostu, kde som dopredu povedal, kto bude zástupcom prednostu, a presne toto výberové konanie bolo šité na terajšiu zástupkyňu, teda zástupcu prednostu pani Galambošovu. Pohovory, ktoré prebiehali v posledný septembrový týždeň, absolvovali nakoniec len traja uchádzači. Všetci účastníci tohto výberového konania dostali od nás list, že nesplnili úplne naše očakávania. To znamená, že neúspeli. Po mediálne známej kauze okolo rekonštrukcie neogotického kaštieľa v Galante odišiel z pozície prednostu Jan Polakovský. Odvtedy stojí na čele úradu jeho zástupkyňa Lucia Galambošová. Cítim, že zastupujúca prednostka už je naozaj veľmi priťažená a budem sa snažiť riešiť situáciu čím skôr. Vo väčšine miest nebýva zvykom, aby mal Mestský úrad prednostu a zároveň aj jeho zástupcu. Ja si myslím, že je to absolútna zbytočnosť. To je jednoducho funkcia pre funkciu, respektíve funkcia pre blízkych ľudí pánovi primátorovi. Nový prednosta má mať okrem iného vysokoškolské vzdelanie 2. stupňa, minimálne 5-ročnú prax riadiaceho pracovníka, všeobecný prehľad o meste, ale aj znalosť právnych predpisov týkajúcich sa samospráv. Vzhľadom na to, že už som vypísal niekoľko kôl výberového konania, tak budem teraz hľadať iné alternatívy. Zákon mi umožňuje menovať prednostu. A prednostom by mal byť niekto, kto bude mojou pravou rukou. Konkrétne meno ešte stále nemám. Je viacej alternatív, hýbe sa okolo mňa veľa šikovných ľudí, zvažujem. Stolička prednostu je tak voľná od začiatku letných prázdnin. Dokedy budeme sledovať aj naďalej. Martina Bešírová, Televízia Krea.